Jedným zo zaujímavých produktov strávnikového programu je hnojivo s účinkom proti krtom. Toto hnojivo obsahuje základné zložky, akými sú dusík, drastlík a fosfor, ale taktiež aj horčík a železo, ktoré podporujú zdravý rast a krásne vyfarbenie trávnika. Tou zaujímavou zložkou však je zeolít, ktorý je nasiaknutý aromatickými látkami. Práve tieto aromatické látky odpudzujú krtkov z vašich zatrávnených plôch. Zeolít prevzdušňuje trávnik a okrem toho na seba púta a viaže všetky látky a živiny, ktoré sú obsiahnuté v pôde. Ďalšou výhodou tohto hnojiva je to, že potláča výskyt machov. Toto hnojivo má granulovanú formu, čiže na menších plochách môžeme voliť ručné rozsýpanie, no pri tých väčších samozrejme volíme rozmetací vozík. Toto hnojivo používame najmä ako prevenciu proti krtom a keďže jeho látky, ktoré sú v ňom obsiahnuté, sa rozpúšťajú pomaly, jeho aplikáciu stačí zopakovať raz za mesiac. Ostatné zaujímavé a podrobné informácie nájdete na našich webových stránkach, ale taktiež na Facebooku.